Což Rusnák? No to jak by nie? S Veľkou Šarišalem Rusnáci môžu byť taký. Abo napríklad chlopík, tu sedí za túto bubonami tu. A sa nazýva, že Peter Kertverejší. Tá Rusnačísko také čísko, že... Ale nie, inakšie, čo je pravda, je pravda. Bába bola Fenciková. A kde to bol financom tu i Dido v Novej Selici? Novej Selici financom Dido bol. I tak to bude rodina. Maďarčíka, tam sme ho počmárli, že by sa lepšie mal, bo sme Bidačína boli, tam sa tí Bidolima. Sašu, že znajte, Rastio Lučivnuj sa narodil pod Tatrami, no tam tým nás je, nie? Však Tatre naše sú, to je jasná vec. Horb, Kečarka, Tatr. Jedno pohorie. Lučivna, samozrejme. Paľo Rozum. On sa tak zove, hej, proste, ja znám, že to nie je bojznaje show, za to, že všetko hovoria, že pite s rozumom od 18 rokov, takže 3 raz byl na protialkoholickém ulici, všetky z ním len pety, chodí na Partiu inakšie, a Partiu to čisto naše Rusnáci tam sú. Ale dobrý. No a Jurko Jaščur, táto náš chlop čisto z Piašova, ale inakšie akože náš je. Skade? Z Lvova, a to tu je akože na planétne Zem. A pod tým náš je, to je jasná vec. Ale Rusnák, no. Nemajú čistia ostatní, krem nás, že im nevysťahovali valale, nie? To má byť veľké šťastie. Ale my sme ich tak z neba dajak akože vypovali, tak sa stričajme tu každý rok. Už je 22. raz. Ja minulého roku povycávam, že ak budeme mu čítať, sa to budeme stričať každý rok. Toho roku sa podarilo zas. Sme tu spolu, poďme sa vy zaspívať, toto je spievanka síce po slovensku, ale inakšie americká. To sme ukrali Erikovi Kleptomanovi. Taký je Kleptoman Erik, hej. Do pomáčenia, slúchajte Radio Patria, dávaj. Na ceste, na dorozi. Milí sluchači, dávajú, že hrajú z harmonku, ty čo tam. Petre, no ty čo? Prichádza voľný deň, ako nespomínam. Keď týždeň končí, prichádza voľný deň. Až ráno slnko vyjde, na ceste stopnem si svoj tieň. Marné sú slova, že ťa už neľúbim a tak. Marné sú slova, že ťa už neľúbim a tak. Až ráno slnko vyjde, zas mene bude Rusnák. Už žiadne správy a prázdne reklamy z TV. Už žiadne správy a prázdne reklamy z TV. Tak šľapni na ten pedál, nech nie si príliš lenivý. Mám vtáčie krídla a snevolý let. Ja mám vtáčie krídla a snevolý let.